Čaute rybári, prázdnivci, kaprariny. Vítam vás do tohto ďalšieho videjka. V prvom rade by som sa určite chcel poďakovať za vaše neskutočné ohlasy a pozitívne komentáre k predošlému videu, kde nabehlo 700 zhliadnutí za necelé 2 dní, čo si extrémne cením a veľmi ma to potešilo. Tento víkend sa chystáme vlastne na priateľské preteky, ktoré sa uskutočnia na Záhorí na jazere Lábske jazero. Prebehne tam pretek 3-dňový s kamarátmi o tento pohár, ktorý sme vyhrali ja s mojím kolegom minulý rok. Video určite si môžete pozrieť, ak ste ho ešte nevideli. Je to asi druhé video, ktoré som vydal, alebo tretie, už teraz neviem takto z hlavy. Teraz by som za mnou už mám ako tak pripravené veci a chcel by som vás priblížiť vlastne o to, jak si ja pripravujem veci na dlhšiu výpravu, čo si všetko beriem, aké nástrahy, aké krmenie, ako budem voliť taktiku. Budeme chytať na odhod, bude tam 12 miest, 12 rybárov, takže čisto odhod, bez člnu, bez všetkého. Na to som veľmi zvedavý, som strašne zvedavý na tú vodu. Idem tam prvýkrát, je to miestna voda, takže žiadny súkromák a som plný očakávania, čo nás tam čaká a dúfam, že aj vy ste. Toto videjko bude trošku dlhšie, lebo chcem vám to lepšie priblížiť. Bude vlastne z 3 dní, takže bude to video dlhšie. Takže poďme si ukázať, čo si nemôžem nechať doma a čo musím mať na rybách. Just like you know, I always want stripes like you know, I always want stripes like you know. Tak, začal by som asi odtiaľto. Vlastne tu mám tašku na potraviny, jednu, druhú, pre istotu 2, uvidím, pokoľko budem potrebovať. Tu mám vlastne vankúš na posteľ, tu mám veci, oblečenie náhradné, čo treba, suché veci, samozrejme, tie si netreba zabudnúť, lebo idem na Záhorie 100 km ďaleko, takže určite vrácať z domu kvôli tomu nebudem. Tu mám prsačky a gumáky pre istotu. Takisto tu mám zakrmovaciu tyčku, vlastne bumerang alebo kobru, jak to chcete nazvať. Tu mám stojan, zapichovacie vidličky, podložku a vážací sak. K ukrmeniu dostaneme za chvíľku posteľ, strašná baterka, ktorá nemôže chýbať. Tu si ešte budem vázať vlastne udice, ktoré nemám naviazané. Takisto tu mám vlastne spombovú udicu pre istotu, bivák, dážnik, tu je pohár, ktorý sa bude hrať, 2 topánky, 1 šlapky musia byť, tácka na krájanie, tu mám vlastne powerbanky a takéto príslušné pre elektroniku, stolík, samozrejme dáme si ho bokom. Tu mám vlastne takýto rýchly prehľad, všetko čo potrebujem po ruke, nožík, swinger, ihly a tak ďalej a tak ďalej. Tu si môžeme dať bokom. Ďalej v tejto taške mám či už vlastne nejaký náhradný swinger, náhradné rasošky a tu sa nachádza vlastne kozmetika. Keď sa mi to podarí otvoriť jednou rukou, budem veľmi rád. Jo, podarilo sa mi to. Kozmetika, tabletky, krémy a blbostičky. Pod týmto sa nachádza váha, napríklad váha a tak ďalej. Tu mám takú hlavnú tašku. Po vedľajšej taške mám so sebou fakt také veci, sprcháč, také blbosti, taký bordel na tračnú baterku. Tu mám vlastne káble, nejaké rýchlopásky, alebo kto to jak nazýva. Tu tašku mám ešte takú novú, takže tam mám také blbostičky, ale bude sa to pomaly tu doklepem do lepšieho stavu. Ďalej tu mám servítky, vodu, ktorú si naplním, vlastne bandasku na vodu. Ďalej som si zobral, tu mám mikropelety, ktoré budem dávať do malého PVAčka, aby sa tým pri nahodení nezamotalo. Potom tu mám tigri orech, rôzne bojlízy na krmenie. Ďalej tu mám
Ďalej tu mám rôzne nástrahy, malé, veľké, chili, Devil Krill, Scopex, ďalší Scopex, Gigantika, Krillbojíčko, Krill a proste z každej príchute nástrahu. Tak, v tejto taške mám vlastne rôzne plavačky, z každej príchute nejakú, niektoré sú aj nepomenované, ktoré boli testovacie, fakt všetky plavačky, ktoré ja veľmi rád používam. Tu v spodnej taške nájdeme, ak sa mi to podarí takto s jednou rukou, malo by sa mi to podariť. A tu vlastne mám všelijaké boostre, dipy, esencie a takéto srandičky. Z navijakov som si pre istotu odmotal starú šnúru a pár desiatok metrov starého silónu, na ktorú si naviniem novú šnúru. Robím to asi raz do roka, aby som to mal proste nové, nepoškodené, aby som pre istotu zbytočne nestratil nejakú väčšiu rybu kvôli tomu, že som mal poškodený silón. Pelízy, aké si berem, je to nejaký Kill Krill, nejaký Method Mix pre istotu, kebyže to nejde moc, tak trošku zatraktívniť veci. Nejaký Scopex, fakt len také, nech mám za sebou nejaký food signál a tak ďalej, takže to sú nejaké guličky suché, ktoré si beriem so sebou. A to by asi bolo všetko vlastne v mojej výbave, ktorú ja pomaličky idem pripraviť veci do auta a zajtra sa vyráža, takže veľmi sa teším, dúfam, že toto videjko dopadne na výbornú a bude mať aspoň takú sledovanosť, ako to video predošle, takže užívajte si video. Tak, posledné veci mám v aute, takže super. Už len vydržia zajtra v práci a môže sa ísť na ryby. Ukázal by som vám asi, jak to vyzerá. Požičal som si od otca auto. Vlastne trošku plnka. Aj tak, keď je požičané, proste je to kombičko, ale aj tak som sa do toho ledva napratal. Takže moje vlastne auto, ktoré parkuje tam vonku. To by asi vôbec nezvládlo túto situáciu. Ale toto sa ako tak zmestilo, takže super. A ja už sa len pripravím montáže. Spravím si už len montáže a môžem sa ísť napäť do Štebátu. Vylosované, mám 11 číslo, myslím si, že v pohode chytáme sami. Pripravujem akorát veci, mám tu malé PVAčka, montáže a tak ďalej. Idem si trošku preházať, povzerať vlastne čo je tu predo mnou. Miesto je vraj dosť dobré, takže som rád za tento los a uvidíme. Idem na to, idem si to pripravovať a dúfam, že si to užijeme.
Plus minus som už ubytovaný, takže za mňa paráda. Ryby zatiaľ žiadna aktivita, ale máme prvých pár hodín, takže že vraj to tu ide aj v noci, takže som zvedavý. A ja vám prajem ešte, že si uvidíte toto video, ja idem bojovať, aby som pohár zobral naspäť domov. Držte palce. Mám za sebou pár hodín rybolovu, zatiaľ majú jedného kaplíka tu veľa kolegovci, neviem o tom, že by niekto mal rybu. Tak som sa rozhodol to prehodiť, trošku to zjemniť, skúsiť, či tam mám nejaké ryby. Takže dám tam jeden ronný rig s Scopexovou plavačkou a do PVAčky vlastne nadrtím pomocou takej drtičky na bojlízy guličky a to dám do PVAčky, takže uvidíme, či aspoň nejakého malého kaplíka odtiaľ vyťahnem, či tam vôbec nejaké ryby mám. Tak ja si zoberiem drtičku, mal by som ju mať tu niekde, no, takúto klasickú drtičku, otvorím si guličky, teraz sa mi to podarí, mám tu nožičky niekde, super, tak zosáčku do malého PVAčka dám 4 guličky, aby to dobre letelo. Rozmixujem na taký poloprášok, kde sú aj také väčšie kusy. Toto už len dám do klasickej PVAčky a to bude asi všetko a uvidím, poviem to prehodiť. Takto si to nasypem do ruky. Možno, že som dal aj veľa. Uvidíme. Ešte trošku tam môžem dať. Tak. Budem mať na 2 PVAčky. Pekne to stlačím dokopy. A myslím si, že toto by mohlo pomôcť k záberu. Tak odsvaknem, zoberiem montáž. Na montáž to mám kryto. Tak. A je hotovo. Môže to ísť do vody. Tak zotmelo sa a v noci mi neprišlo nič, takto skoro nad ránom mal som prvý záber, pomalú jazdu a na konci som zdolal takéhoto krásneho šupináča. Taká dlhá ryba, ale super. Momentálne je to asi 5. 6. najväčšia ryba tejto výpravy, najväčšia 11:30, takže tabulku neprepisujem, ale ryby tam mám a idem bojovať ďalej, super, ďakujem. Keď púšťame rybu, je veľmi dôležité nechať pekne takto upokojiť, nepúšťať ju na silu a tá ryba sa musí zotaviť po tom zdolávaní. Pokiaľ sa zotaví, tak svojvoľne opustí vašu podložku.
ránko, trošku by som zhodnotil dnešnú noc, dnešné ráno. Mne sa podarilo chytiť jedného kapríka, ktorý mal okolo 7,5 kg, ale nevedla takisto takých 7-8 kg kapríkov. A na druhej strane vlastne tie prvé miesta, nejaké 4 alebo 5 mieste myslím. Na trojke sa chytila aj na 11 aj 60 kg ryba, 11,60, takže zatiaľ momentálne to je naša najväčšia ryba, ale dneska si myslím, že už to bude to ono a dneska sa to určite prekoná. Ja som sa teraz poprehadzoval, dokrmil som, idem sa naraňajkovať a ešte čakám toho ranného kapríka, aj keď už Boh vie, ale verím, že to ešte vystredí. Najdu som dal Skopek Squid a na druhú som dal Skopek Squid, lebo to tu funguje. To som zakrmil Skopek Squidom a vidíme, či to je to správne. Ešte palce. Tak máme necelých 8 hodín ráno a mne prišla to krásna ryba. Poďme si ho ukázať. Krásna zdravá bomba fish. Som za ňou veľmi rád. Momentálne nie je to najväčšia ryba v preteku, ale aj táto ryba poteší. Má okolo skoro 11 kg, takže vyzerá naviac, ale má úplne prázdne brucho. Prázdna ryba, ale nevadí. Dobrá z druhej strany. Ukážeme si ho ešte. Otočím ho takto. Super fish, super, ďakujem. Veľmi, už sa túto rybu sa to sem oplatilo prísť, podľa mňa, za mňa veľmi krásna ryba, takže super, bomba. Teraz! Utopenca! Mňam. A naprawdę nie jest winna. Bez wymysłu. Zimnego? I ty mówisz. Jeszcze troszkę więcej. Tak do obeda kaprík neprišiel. Rozhodol som sa, že začnem tam spombovať vlastne tigri orech. Dám si na seba prsačky, naspombujem tam asi kilo tigrieho orechu. Uvidím, čo to spraví, či to pomôže, či to priláka tú väčšiu rybu. Je to niečo iné ako ostatní, nikto tak nekrmí. Takže idem sa prezliecť a idem to tam našúpať.
Posledná noc je pred nami, je 3:45 a ja som sa rozhodol ešte pred nocou to ešte raz prehodiť. No to prehodím ešte raz pred smievaním. Spravil som si úplne čisto nové montáže. Takéto krátke, stripik šnúrka, Centurion, štvorka háčik, Monschneger, aby to krásne sa otáčalo, bročík asi 4 cm od háčiku, protinamotávacia šnúrka. Toto je tá dlhšia. Ja som skúsil ešte kratšiu spraviť, či možno, že to rýchlejšie sekne tú rybu. Tu som dal Skopek Squid a Icy Creed plavačku. A toto je Kill Krill s plavačkou, takisto PVAčka s identickými guličkami a obidve ešte zatraktívnym, jednu s Kill Krill dipom a druhú s boostrom. Poďme si to ukázať a poďme to mamiť. Veľmi jednoducho. Tu mám Kill Krill, Skopex, Kill Krill, si to namočím, tu si dám preč. Si to namočím do dipu a môžem odklopkať. Hodím tam PVAčko a môžem aj koniec toho PVAčka namočiť. Myslím, že to krásne odklopká. Tak, to je jedna a druhá montáž. Môžem zavrieť. Druhú montáž len klasicky v ruke. Dobre, prekrepať trošku. Klasicky takto. Hop. Normálne v dlani to, lebo z toho nemám dip pri sebe. Do booster. Takisto chytím PVAčku. Trošku sa z toho takto. Super. A krásne ho zapichnem. To sú dve montáže, ktoré môžu ísť do vody. Keď prehadzujem udicu, tak si to vždy pred vyťahnutým zaklipujem naspäť, aby som presne trafil to isté miesto, kde si to krmím a nemusel zbytočne s distančnými tyčkami si to merať. Takže keď nemám rybu a vyhadzujem, prehadzujem, zaklipnem si to tak, že si vždy dám nejakú vôľu, trošku mu pustím toho silónu, jak som ho pustil, zaklipujem, vyťahnem brzdu a môžem to vyťahnuť. Obidve udice sú prehodené, ľavú som trafil presne kam som chcel, pravá padla trošku inde, ale to vôbec nevadí, aj tak za 2, 3, 4 hodinky to ešte prehodím, takže na noc tam bude určite na 100% nahodené na to presné miesto, ktoré ja chcem. Pekná tučná ryba.
one with me, you're done. 'Cause you and I are a secret. Feel my drift against your skin. 'Cause honestly, let's hold our breath. This is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight. Posledná noc pred nami a ja by som si trošku pripravil krmenie. Dal som si Skopex Speed 20 do kyblíku, nebudem už veľa krmiť. A teraz si dám ešte Killcreel, ktorý tu funguje. Takisto, jeden aj druhý tu proste netreba fakt veľa. A toto si prezmečím na chvíľočku do vody. Tak, aby boli ponorené tie guličky a do toho si nalejem trošku voňavého boostru. Netreba veľa. Takto si trošku prezmočím tie guličky, nech sa mi nasiaknú vodou a nech je to pre tú väčšiu rybu menej nápadné. Málo kedy to robím, ale teraz to určite spravím a možno, že to trošku pomôže úspechu, uvidíme. Budicu som si vytiahol, dáme tam novú nástrahu, čerstvú, topka môže ísť preč, zaražka do úst, gulička na zakrmovanie sem a na túto dáme, to si musím pozerať, dám tam kritikálsku, to si dávajte pozor, keď dávate kritikálsku a s plavačkou, vždy si skontrolujte, či vám to náhodou nedvihne úplne celé. Ale idem si zohnať 10 mm plavačku. Som späť, zohnal som si 10 mm Skopex plavačku. Dám tam tú kritikálsku, no to som chcel povedať, že keď dávate kritikálsku s plavačkou, vždy to kontrolujte, či vám to už nepláve úplne vlastne úplne až moc, lebo niekedy tá kritikálska fakt vie dosť plávať. Na to si treba dávať pozor. Teraz musím spraviť uzlíky, lebo je to tam uzlík, aby sa mi ten plásek vrátil na dvezový, či vlastne dvojdýzový. Tak to je to hotové, ešte tam pridám no, ja si nie, chcel som tam pridať ešte určite, ale chcel som tam dať ešte pastu. Ja idem zohnať ešte pastu, to tam dám určite. Dobre, donesol som si pastu. S tou pastou ešte predtým, vlastne najprv si to vyskúšam, ako to funguje, alebo ako to vlastne vyzerá vo vode. Poďme sa na to pozrieť. Položím si nástrahu do vody a vidíte, tá prezentácia aká je, že to jak moc pláve, to nie je dobré. Treba to zrezať, plavačku a uvidíme, čo to dá, keď to bude zrezané. Nakoniec som sa rozhodol, že tam dám bez kritikálsky, lebo mi to stále dvíhalo. Tak som to nechal normálne body na dno s plavačkou a dal som tam ešte cesto. Teraz som to nahodil a mne už iba ostáva, že tam nakrvím s tým predmočeným bojlízom a môžeme čakať na ryby. Idem na to.
teraz nahodil jazda, takže uvidíme, čo tam bude. Ani tu vedľa mali slnka, uvidíte. Had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting at the 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go, I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Tak po chvíľke, čo som to tam mal nahodené, mi to zobral takýto kaprík. Ryby sa pomaličky rozbiehajú, čo som veľmi rád. Či je lepšie, ak byť bez záberu. Není to výherný, ale mňa potešil, takže bomba. Na ten skopex, čo sme si ukazovali, asi 10 minút po nahodení, takže ryby tam sú, dokrmím a ideme ďalej. Noc je pred nami, dúfajme, že bude úspešná. Tá posledná noc, vyletela mi ľavá lodica, na ktorej som mal kill krill. Prvý lisec, si myslím preteku, okolo 8 kg. Veľmi pekná ryba, bojovná. Dúfajme, že ešte prekonáme teraz momentálne najväčšiu rybu, čo je 16 kg. Máme na to ešte čas, takže super. Idem ho pustiť a ideme to nahodiť znovu. Tak kamaráti, mám tu nádhernú rybu, pre mňa veľmi cenná ryba. Zabral na 24-ku kritikálsku kill krill. Táto ryba má 12 aj niečo kilo, ale pre mňa je to obrovský poklad tejto vody a som veľmi rád za ňoho, super. Už teraz hocičo čo príde, už bude len bonus, kvôli tomuto som sem prišiel, plnilo sa mi to, takže super. Jedna gulička, 24 kill krillu. Ideme si ho ešte do druhej strany. Dali som vodu. Tak, to je z druhej strany. Super ryba. Môže ísť naspäť tam, kam patrí a ja si idem spokojne si vám do spacáku, nahodím to naspäť, ale ja už som spokojný. Pre mňa výprava top. Top. Ďakujem. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me. Tak máme ráno, ja tu mám kolobeh záberov, mám tu ďalšiu rybu okolo 12-13 kg. Môžeme si ho ukázať. Je to znovu bomba. Veľmi krásna ryba, bojovná. Strašne dlho som ho ťahal, strašne bojovná ryba. Ale super. Zásky okryl 24 mm, kritikálska pod háčikom a ide bomby, takže super. Ešte majú to tam, sú tam tie ryby žerú, takže môže to ešte vystreliť. Super ryba. Ďakujem.
Preteky sa nám pomaly končia, mne to asi hodinu alebo 2 hodinky pred pretekmi, pred koncom pretekov tak zobral tento krásny bojovník, má extrémne veľkú ranu na kraji, možno že od sumca, ich tu je veľa. Pozrite sa na ňo, extrémne krásna ryba. Fakt, brutálny lisec, bomba. Krásna bodka na záver, uvidíme, či to ešte niečo vybehne alebo nie, ale veľmi pekná, zdravá ryba, super. Ďakujem. Krásne ráno prajem, je asi 8:30, pomaly pretek nám končí, mám ešte takú hodinku rybolovu. Každý už balím aj ja, spravil som si ešte raňajky, vločky proteínové. V noci som mal veľmi úspešnú, však ste mohli vidieť. Bohužiaľ stále to neboli ryby väčšie ako je výherná zatiaľ, ale to nevadí, máme ešte chvíľku času. Teraz som chytil pred chvíľkou takého krásneho lisca, asi 4-kilového, ale bol veľmi krásny. Som fakt vyčerpaný, nespal som skoro nič, ale stálo to za to. Spravil som krásne ryby, aj tu vedľa chalani spravili nejaké pekné ryby, takže super, veľmi vydarená noc. A na mne už nič iné neostáva, než to pobaliť, ísť na vyhodnotenie. O 10:30 mám vyhodnotenie, do 3:00 môžeme chytať, ale asi už neostanem. Pôjdem aj domov, som unavený, potrebujem sa osprchovať. A uvidíme, dúfam, že video ste si užili, ešte určite dám nejaký príhovor záverečný, ale ja som veľmi spokojný, nevyhorel som, chytil som krásne ryby, fakt ryby, ktoré tu málo kto chytí, aj domáci rybári, že tu nenachytajú takto, a tak som veľmi rád a idem to zjesť, pobalím veci a som ešte zvedavý, či to pípne alebo nie. 21 a teraz je 22. Páči. Ne, bola pauza, koronová. A najväčšia ryba, však to všetci dobre vieme, že Horvy ju chytil, takže teda pohár je Horvyho, ale ne. Maťo, najväčšia ryba, gratulujem. Super krásna ryba, páči sa, užite to, poutíraj mi ho, dávaj na ňo pozor. A buď to spravíme tak, jak s Erikom, že štítok donesem na druhý rok, alebo ti ho pošlem nejak poštou, alebo takto nejak spravíme. No a aspoň máš, Erik, máš motiváciu dojsť aj budúci rok? Musíme mít motivaci, bude moc. Nevím, já tady to by nebyla. Proč? To si jim poradil místo? Ne, on nebyl na takto ostrané rameno ptáka. Pravil, jednostranný si, ty chytíš největší rybu. Zase ostraný. Kovaj mu ty kapuče, zase se. Další mi tím ostranou. Reňa. Poďak to zaujíš. Pošlite to, dáme dneska niekam na. Takže pretek máme za sebou, skončilo to tak, že Martin vlastne, s ktorým sme minulý rok vyhrali, tak on to vyhral teraz s 16-kilovým aj 100-gramovým kaprom, za čo mu veľmi gratulujem a budúci rok sa vidíme znovu z takýchto pretekov. Dúfam, že video ste si užili. Ja som spravil maximum preto, aby som nachytal ryby, mal som asi 7-8 rýb dokopy, veľmi krásne ryby, veľmi si cením túto rybačku. Ďakujem Adamovi vlastne, že takto každý rok robí takéto preteky pre nás, takéto spoločné, takže veľmi super, veľmi som si to užil, super kolektív. Dúfam, že vy ste si užili video a vidíme sa pri ďalšej nejakej rybačke, ďalšej nejakej akcii. Uvidíme, kam pôjdem teraz. Teraz určite dám chvíľku pauzu a potom vymyslím niečo, kde by som znovu mohol niekam vybehnúť. Pravdepodobne to bude štrkovisko väčšie, z toho by som sa natočil nejaké videjko, takže
Mňa čaká teraz 100 km cesta domov. Dúfam, že prídem domov v poriadku a to je asi všetko k tomuto videu. Takže majte sa pekne, ahojte.